Vítaj v Time for Fun. V tomto krátkom videu ti ukážem, ako záznam v Strave zastaviť, ukončiť, uložiť, premenovať, poprípade pridať fotky. Takže vytiahni si svoj telefón z vrecka, zapni si ho a skontroluj na obrazovke, či vidíš to, čo vidím ja, to znamená záznam stravy. Ako ho vypnúť? V spodnej časti obrazovky vidíš oranžový krúžok, je to tlačítko Stop, klikneme na ňo. Zobrazí sa nám mapka, ktorú sme prešli, alebo trasy, ktorú sme prešli, a v spodnej časti vidíme tlačítko Resume alebo Finish. Ak by sme chceli pokračovať v jazde, stlačíme Resume, ak chceme ukončiť záznam trasy, stlačíme Finish. Poďme na to. Otvorila sa nám dialogové okno, kde si v hornej časti môžeme zadať samotný názov nášho treku. Dajme mu názov Virtual Race. Horný les. Ak chcete pridať fotku, môžete to spraviť o riadok nižšie. Kliknite na Add Photo. Vyberte si fotku z vášho albumu, ktorú ste si pripravili alebo odfotili. Tak. V ďalších častiach môžete nastaviť typ jazdy. Či to bola jazda, beh alebo hoci čo iné. Ak máte nastavený svoj vlastný bicykel, tak si môžete vybrať, že s ktorým bicyklom ste danú jazdu absolvovali. A v ďalších častiach sú ešte rôzne nastavenia, ktoré si môžete pozrieť, ale už v podstate pre nás to nie je nič podstatné. V pravom hornom rohu vidíte tlačítko Save. Po kliknutí na tlačítko Save sa vaša aktivita ukončí a pokiaľ máte pripojené na internet, automaticky sa uploaduje do Stravy. Pokiaľ pripojené na internet nemáte, tak po príchode domov alebo keď nájdete nejakú Wi-Fi a pripojíte sa, automaticky Strava všetky tieto vaše treky, ktoré ste absolvovali, nahrá na server Stravy a už ich vidíme aj my, ale aj všetci ostatní. Ďakujem za pozornosť.